vykoľajil sa. Či prepadol pod zem? Nerešpektoval ceduľu, nie je toho hoden, alebo spadol do oceánu a blúdi pod vodou. Či narazil nám do domu? Nie je to on náhodou? Možno blúdi po lese, kde nie sú koľaje. Chudák už má kolesa veľmi boľavé. Veď to nedáva zmysel, kde by sa tu vzal tajomný ostrov? Čo ak bol stále zahalený v hmle? To znie veľmi hmlisto. Možno spadol z útesu. Zrútil sa z mosta? Alebo vyšiel nahoru. Nie, to sa mi nezdá. Možno chcel vyhrať preteky a skončil posledný? Je uväznený v klietke? Alebo strátený vo vesmíre. Had volá veľkého Tomáša, ozvi sa veľký Tomáš a prestaň konečne vyvádzať, spôsobuješ zmetok a meškanie. Možno lepšie miesto má, o ktorom nevieme. Je to iná planéta. Ďaleko od Zeme. Kde len môže byť? Netuším to. Veď my ťa nájdeme, Tomáš. Veď my ťa nájdeme, Tomáš. Veď my ťa nájdeme. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.